Prvá sviečka na adventnom venčeku už je zažatá. Začalo sa teda adventné obdobie, obdobie, v ktorom sa tešíme na najradosnejší kresťanský sviatok a sú to teda Vianoce. Bude to vlastne jedna z tém nášho dnešného vysielania, v ktorom sa tiež venujeme aktualitám na poliach. Tiež nakúkneme na chvíľku do Matice Srbskej v Novom Sade, kde prebiehali Dni slovenskej kultúry. Budeme hovoriť aj o novom zákone proti násiliu v rodine, ale tiež sa dozviete aj, ako ubehol výročný koncert detských skupín spolku Janka Čmelíka, v ktorom ženy oslávili 95 rokov pôsobenia. Skrátka toľko na úvod a sú to, veríme, dobré dôvody, aby ste vy nasledovnú hodinku strávili práve s nami. Dobrý deň. Valné zhromaždenie Organizácie spojených národov 17. decembra v roku 1999 vyhlásilo 25. november za Medzinárodný deň za odstránenie násilia na ženách. Valné zhromaždenie zároveň vyzvalo vlády, medzinárodné a mimovládne organizácie, aby osobitne v ten deň upozorňovali verejnosť na problematiku násilia na ženách. V zhromaždení Srbska v týchto dňoch uznesený je nový zákon o rodinnom násilí. Podľa štatistických údajov každá druhá žena v Srbsku trpí násilím, buď fyzickým, sexuálnym, psychologickým alebo ekonomickým, a násilie často zostáva neviditeľné až po tragický koniec. Nový zákon o zamedzení rodinného násilia mal by efektívnejšie ochrániť obete. Týmto zákonom štátne orgány a polícia majú väčšie ingerencie, ako čo mali doteraz, znamená policajti majú možnosť odviesť násilníka razom z domu. On sa zadržiava v policijskej stanici a súd donáša rozhodnutie, koľko násilník tam zostane, a ďalej sa vedie proces proti násilníkovi. Takže týmto zákonom sú chránené obete viac, ako to bolo doteraz, a verím, že obete, ktoré trpia násilím, budú teraz smelšie a budú mať odvahy prihlásiť násilie, či ono bolo fyzické, psychické, ekonomické alebo sexuálne. V tomto roku sa počet prípadov rodinného násilia zvýšil o 30% v staropazovskej obci v porovnaní s minulým rokom. Nie samo fyzičko násilje, násilje, postoji naravno i psihološko násilje. To su svi oblici ponašanja. Kada neko vređa, viče, omalovažava, stalno kritikuje drugog člana porodice, postoji seksualno násilje, postoji materijalno nasilje. To su svi oblici nasilja kada jedan član porodice uništava stvari u kući. Takođe, postoji latentno nasilje kao jedan novi oblik nasilja, gde se govori o tome da kada nasilnik jednom učini nasilni čin prema drugom članu, da postoji uvek jedna doza strepnje i neizvesnosti u prisustvu te osobe. Da, znači, najčešće su to žene kao žrtve, ne osjećaju se bezbedno. I prosto to latentno nasilje zaista imate ono skriveno nasilje, kada neko svojim neverbalnim ponašanjem, izrazom lica, pokazuje u stvari da je spreman da za neki sledeći korak nasilnog ponašanja. Tako da je nasilje zaista u ovom društvu prisutno stalno, sve više imamo jako teške posledice, mislim na smrtne ishode, na žene koje su u toku ove godine u ovoj državi zaista ubijene, i mere koje se preduzimaju i promene koje su sada nastupile zakonom su prosto bile neophodne da se donesu. Kao jedini izlaz i način da se spreči, prevenira i suzbije u stvari nasilničko ponašanje. Od januára do novembra bolo v stredisku sociálnej práce ohlásených 153 prípadov rodinného násilia, v ktorom obete boli ženy a deti. V poslednej dobe badať zvýšenie počtu ohlásených prípadov, ale aj naďalej sú obete, ktoré mlčia. Najčastejšie zo strachu, ale aj kvôli hanbe a pocitu viny. To je jedan mehanizam, zaista, ja bih rekla, i odbrane, i psihološki jako je teško, i treba zaista razumeti da je žrtvama uvek najteže. Jako je teško promeniti svoj stav i uverenje, i negde ti, ja bih rekla, te rodne razlike kojima se mi učimo od rođenja, to su te razlike šta je to što pripada muškarcu, šta dečaku, šta devojčici, šta se očekuje od dečaka, šta od devojčice, pa onda naravno suviše, kažem, blagonaklono gledanje na neke oblike nasilja koje postoje u porodici, dovode do tih uverenja da žena kao odrasla osoba prvo se osjeća stid i krivicu
što je najčešće osjećanje koje one kada dođu ovde, ja sam zaista radila i sa grupama žena koje su žrtve, znači ono prvo što osete jeste krivica i stid u smislu da se one osjećaju da su one tu nešto trebale one da promene i urade, i dok one osveste da one nisu odgovorne za ponašanje nasilnika, zaista je potrebno nekoliko razgovora. A tek onda osnaživanje njihovo da one jesu vredne, jesu sposobne i da mogu samostalno, nezavisno da žive od osobe koja vrši nasilje. Mislim si že posljedne roki sa dozi raspravalo o tom, že musime zastać na tomu nasilju, aby sa viac nije stavalo, a že sa nejako ženi osilnili, alebo nejako su silnejšie a sebavedomejšie a preto sa rozhodli, aby prihlásili násilie. Ale myslím si, že násilie je o mnoho viac, ako čo je prihlásených prípadov. A práve na tom musíme pracovať, aby každý, kto pozná nejaké násilie alebo o nejakom násilí vie, to prihlásil. Žiaľ Bohu, niektoré ženy, lebo sú najčastejšie obeťom násilia, sa neodvážia prihlásiť násilia, lebo uvažovali nad tým, čo a ako ďalej, keď násilie prihlásia, čo sa stane, čo bude s nimi. Napríklad sú ekonomicky závislé od manžela, ktorý je najčastejšie v takýchto prípadoch ten, ktorý je násilníkom a žena je obeťou. Takže zo strachu neprihlásili to násilie. Ale myslím si, že na tom, na seba vedomí tých obetí musíme pracovať, rozprávať sa s nimi, aby sme prišli do toho štádiumu, že zastaneme na cestu násilia hodzakého, či nad ženami, či nad deťmi, alebo staršími osobami. Lebo keď násilie trpí jeden člen rodiny, trpí celá rodina a aj celá spoločnosť. Deca su uvek pasivne, odnosno žrtve nasilja nikad nije jedna žrtva. Gde god u porodici imamo decu, deca su zaista pod traumom i oni uvek, čak i kad ne prisustvuju sceni nasilja, oni su žrtve nasilja. Jer sama atmosfera u kući, naravno posledice psihičko zdravlje žrtve su takve da to deca emotivno preživljavaju i zaista negde rad sa traumom i rad sa decom i žrtvom zahteva dugotrajan psihosocijalni tretman. Ono što takođe u mnogim sredinama je zaživelo, što se nadam da ćemo i mi ovde u Pazovi uraditi, jeste obavezan psihosocijalni tretman počinioca nasilja. Znači, rad sa njima podrazumeva takođe 6 meseci psihosocijalnog tretmana, gde se radi u stvari na promeni stavova, obrazaca koji dovode do nasilnog ponašanja. Jer jedino tako možemo u stvari računati da se neće dešavati stalno transgeneracijsko prenošenje tih obrazaca. Mi zaista godinama nismo radili na tome da se ljude edukujemo, da radimo, znači, pored edukacije i terapiju ljudi koji su, najčešće su sami nasilnici bili žrtve nasilja u svojim porodicama. Ili su gledali nasilje od strane svojih očeva, ili su i sami kao deca bili žrtve nasilja. I to se nama u skoro svakom postupku ili razvoda ili poremećenih porodičnih odnosa mi otkrijemo neke od oblika nasilja. Tako da je zaista nasilje sve prisutno, to što smo možda mi kao društvo, sad govorim generalno kao društvo, nekako imali, rekla bih, predrasude i imali stereotipe vezano za to da nasilje tretiramo ne tako zakonski pojačano i ne odmah prijavljivanjem, nego smatrajući da je to sporadično, da se to nešto i podrazumeva. Mislim da moramo jako raditi na podizanju svesti građana. Da svaki povišen ton, svako ponašanje koje osobu dovodi u stanje uznemirenosti, straha, strepnje, gde ona ne može ni svoje potrebe da zadovolji, znači svako narušavanje tog duševnog integriteta jeste u stvari ovaj nasilje. Taktiež obete násilie neohlasujú aj zo strachu, ako sa násilník bude správať po odpykaní trestu. Novým zákonom o zamedzení rodinného násilia tresty sú vyššie. O mnoho sú vyššie a siahajú až po 12 rokov, keď je sexuálne násilie v otázke. V problematike násilia je najdôležitejšie prihlásiť a odhaliť ho a násilie sa nás týka všetkých, ako obete, tak svedkov. Svest građana konačno se podigla na neki nivo da ljudi shvate da sve što čuju, sve što primete,
mogu anonimno da pozovu i da prijave. Znači, mi ne tražimo da se neko identifikuje ako kaže da, čuo sam u stanu do mene da neko, da neko dete plače ili da neka žena, mislim, zapomaže i traži pomoć. Znači, vi možete uvek pozvati policiju i dobiti za tu porodicu pravu pomoć u pravo vreme. Zaista ne vredi čekati, nasilje se ponavlja i onda su posledice mnogo, mnogo drastičnije. Je to problem nje jednotljivca, je to problem všetkih nas, je to problem celého štátu. Vlastne je to problém, ktorý má globálne rozmery. A preto všetci musíme byť rozhodlaní a rozmýšľať o tomto probléme a všetci spolu bojovať. A štát je tu, aby prinášal zákony a pravda, že reagoval v rámci tých zákonov. Ale všetci sa musíme s týmto boriť, lebo jedine vtedy, keď prečítame na konci roka v decembri tú čiernu kroniku, kde nebude písať vlastne, kde nebudeme vidieť údaje, že obeťou rodinného násilia je žena alebo dieťa, môžeme povedať, že sme úspešní. Štatistika hovorí, že za posledných 10 rokov v Srbsku obeťou rodinného násilia je 327 žien. Napríklad v roku 2016 až ponad 30 žien sa stalo obeťou rodinného násilia. Predstavte si, je to na každých 10 dní zomrela, alebo zahynula, alebo bola zabitá jedna žena. Je to strašne a preto všetci my a celá spoločnosť musíme bojovať proti tomuto, lebo nikto nemá právo narušovať naše ľudské práva, nikto si nezaslúži, aby bol týraný, alebo aby ho niekto maltretoval. Násilníci nie sú iba sprostí, neškolovaní ľudia, lež je násilie prítomné vo všetkých spoločenských triedach. Pred násilím nesmieme prižmúriť a je to trestný čin, ktorý možno ohlásiť, aj keď fyzické dôkazy nie sú viditeľné. V tomto roku je dopestované 1 775 668 tón pšenice. Pokrajinská vláda schválila informáciu o realizácii jarnej sejby a žatve jesenných a zimných siatín vo Vojvodine. A my sa teraz pozrieme, v akom sú stave siatiny v Staropazovskom Chotári. V informácii o realizácii jarnej sejby a žatvy jesenných a zimných siatín vo Vojvodine sa uvádza, že je v tomto roku zožaté 1 775 668 tón pšenice a keďže potreby našej krajiny vynášajú okolo 1,2 miliónov tón, takmer 500 tisíc tón možno vyviesť na zahraničný trh. Pokrajinská vláda schválila informáciu o realizácii jarnej sejby a žatve jesenných a zimných siatín vo Vojvodine, na základe ktorej bolo tejto jari obsiate okolo 1 112 000 hektárov obrábacej pôdy. Jesenná sejba žita je takmer skončená v Staropazovskom Chotári a spoločnosti Napredak sú spokojní s doterajším stavom siatín, predovšetkým pšenice a jačmeňu. Čo sa týka pšenice, máme posiatú pšenicu, takých 683 hektáre, 225 hektárov máme jačmeňu, niečo ráži. Všetko je to v optimálnej lehote zasiate. Pšenica je teraz vo výbornom stave. Ostatné tie tá sejba ešte je v tej fáze takého jedného lista, ale konkrétne sa ono už pekne zelenie. Robili sme trochu už ochranu od myš, lebo tam, kde je redukovaná obrada, dosť bolo týchto ostatkov, pozostatkov znamená, aj tam bolo veľmi dôležité, aby sa to urobilo. Odborníci radia, aby sa polia neustále kontrolovali. Veľmi je dôležité tam, kde nie zorané, aby všetci poľnohospodári prezreli svoje parcely, odrobili tú ochranu od myš. Tak sa mi zdá, nie že sa mi zdá, ale je to dosť aj dier od herčokov. Aj toho znamená, hoci sú herčoky teraz hibernácii, znamená spia, ale na jar nám znamená budú robiť veľmi veľkú škodu. Nachádzajú sa napríklad na listách jačmenia trochu vší. Medzi tým teraz, keď temperatúra klesne pod 8 stupňov, oni nebudú aktívni, nebudú sa vyživovať, takže nám nebudú robiť nejaké problémy, ale z jary znamená, bude način dbať na to. Čak tiež som videla, že je to trochu pyrenofóry na jačmení,
ali je tak ćeš je bolje žite že temperaturi klesaju, a i to se ne bude širić. Znamena s jariljem bude potrebne dbačke temperaturi počnu sa dvihać, a dbačna ti je vši, a i konkretnije na pirenoforu. Tohtoročne vinosi pšenice su okolo 5,92 ton z hektara, čo je o više toni vijac v porovnanji s vijadročnim prijemerom, čo dava možnost vývozu, a aké budu na budúci rok, zavisi vo veľkej mieri od agrotehnických opatrení, ale aj od počasia. Detské folklórne skupiny spolku Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove pripravili aj v tomto roku svoj tradičný koncert a samozrejme na ten spôsob potešiť mnohopočetné obecenstvo. V Slovenskom kultúrno-umeleckom spolku Hrdinu Janka Čmelíka momentálne pôsobia tri detské tanečné skupiny. Noví členovia pribúdajú každodenne, takže čoskoro vznikne aj štvrtá. Budeme musieť oformovať mladšiu skupinu, aj to deti 3-4 ročné, 5 ročné zo škôlky, lebo oni proste ani nepatria k tým starším, lebo na tých, s tými sa inak robí, inak sa musí aj disciplína održiavať a tieto musíme hladkať, máziť, takže oni budú takí ako mezímci naši, tu na najmladší, takže oni sa zjavia dnes na javisku spolu s týmito mladšou skupinou, ale ja myslím, že ešte sa nahromadí a že budeme mať ešte takú jednu peknú, detskú, malú skupinku. A čo je to, čo drží vás po tieto roky a dúfame, že aj v budúcnosti ešte? To ja na tú otázku naozaj nemôžem odpovedať, ale zaujímavá vec, že som plná toho tancu, toho spevu. Ja hovorím, že kto spieva, zle nemyslí, ale že tá pieseň naozaj održiava človeka. Lebo ja keď idem spať, ja spievam. Keď sa zobúdam, ja spievam. Alebo už nová koreografia má byť, alebo piesne, ktoré nacvičujem, alebo... Ale stále, jedine keď idem niekde na ročný oddych, tak to mi je potom naozaj ročný oddych, lebo potom nespievam. Ale tu v Pazove záväzne spievam aj ráno, aj cez deň. Najmladšia stredná skupina dostali sa aj v tomto roku na pokrajinskú prehliadku. Najstaršej to uniklo iba o jeden bod. Myslím, že tu už to bolo na niečo aj v tom, že len 16 skupín sa mohlo kvalifikovať do pokrajiny. No a my ako menšinová skupina, keď sme jediná boli a dostali také rídze zlato, tak je to mimoriadny úspech. A títo najmladší zase tí boli ako zvyky a obyčaje, myslím, kultúra, ľudová kultúra, tak boli naozaj aj oni. A tu nám bol počúvaný aj tento náš orchester, ktorý je detský, naši veselí Pazovčania, ktorí sa aj tam dokázali a dokázali sa tu aj na závodení, i keď tú skupinu hudobníkov nemáme pre závodenie ako ľudový orchester. Na výročnom koncerte boli predvedené aj tie odmenené choreografie, aj nové, ktoré choreografka Ružena Červenská pripravuje spolu s Katarínou Šašovou za súťaže na budúci rok. Bez ohľadu na ceny na festivaloch a prehliadkach, najdôležitejšia je systematická práca s deťmi. My v Pazove môžeme povedať, že máme školu, tanečnú školu, školu ľudového tanca, lebo fakticky oni, ako pracuje škola, tak pracujeme aj my. Dvakrát do týždňa, útorkom a štvrtkom, máme próby. A tak nehovorím, koľko sme zaujatí aj v lete, ak niekde cestujeme, alebo ideme na nejaké festivály a rôzne manifestácie mestské. Takže vždy sa niekto niekde zúčastní. Takže fakticky nemáme ani ročný oddych a ja som už 25 rokov penzií. Na skúškach a vystúpeniach deti úžitočne a kvalitne trovia čas, čo je zvlášť v dnešnej dobe veľmi dôležité. Ja si myslím, že je toto veľmi pozitívna práca s deťmi. Aj pre rodičov je dobre, aby sa sem zapojili, lebo potom rodičia vedia, kde sú, s kým sa kamarátia. Domov sami nejdu, ale sú v skupinách. Majú jeden kruh priateľov a to veľa znamená, to je nadovšetko. Tanečníkov, ako aj solistov, sprevádzal detský ľudový orchester Veselí Pazovčania, ktorý zahral aj niekoľko piesní zo svojho CDčka.
K mikrofónu si tak zastali už osvedčené speváčky, účastníčky a víťazky festivalov, ako aj debutanti, ktorým to bolo prvé verejné vystúpenie. Program piesní a tancov spestrený bol poéziou v prednese mladého, úspešného recitátora Andreja Simendiča. Hostmi večierku bola detská skupina kultúrno-umeleckého spolku Branka Radičeviča zo Starej Pazovy a týmto koncertom. Rúžena Červenská oslávila aj 60 rokov práce vo folklóre ako choreografka, lebo prvú choreografiu postavila dávno pred tými 60 rokmi. Prvá koreografia, ktorú som dala študentom v Belehrade a to som práve teraz nacvičovala september, október, november, december a februári sme získali prvé miesto Srbska. Takže mi je to veľmi drahocenný jubilej, lebo potom som hneď prišla do Starej Pazovy a počala pracovať so slovenským folklórom a odtedy stále pracujem. Výročný koncert detských tanečných skupín spolku Janka Čmelíka svedčí o tom, že sa slovenská reč a pieseň bude aj v budúcnosti ozývať na týchto priestoroch. Pri príležitosti 190. výročia Matice srbskej v Novom Sade počas tohto týždňa prebiehali Dni Matice slovenskej. Cieľom podujatia bolo prezentovať činnosť celonárodnej slovenskej kultúrnej ustanovy s netunajším obyvateľom. Matica srbská a Matica slovenská patria k najstarším európskym inštitúciám, ktoré takmer 200 ročia prejavujú snahu o zachovanie duchovných a kultúrnych hodnôt oboch národov. Spolupráca dvoch matíc bola vynikajúca od začiatku. Pri zrode Matice srbskej bol Pavel Jozef Šafárik, ktorý podnecoval aj Slovákov, aby si založili svoju maticu, čo sa aj stalo v roku 1863. Keď o 12 rokov neskoršie maticu zatvorili, práve Svetozar Miletič ako poslanec v Uhorskom sneme o ňu tuho bojoval. Vzájomná spolupráca medzi maticami pokračovala aj v ďalších obdobiach, hoci ten vývoj išiel iným smerom. Zatiaľ, čo našej matici slovenskej vzali všetky vedecké ustanovizne, v podstate Akadémia vied vznikla na báze matice slovenskej, knižnica národná na báze matice slovenskej, výroba ľudových vecí, osveta, to všetko bolo od matice zobrané a matica ako keby naopak začala rozvíjať členskú základňu. To znamená, že momentálne spolupráca matice srbskej a slovenskej existuje, ale je len tam, kde máme svoj, kde sa prelíname. To znamená edičná činnosť, rôzne akcie na počesť významných osobností, ale matica srbská nemá členskú základňu a my nemáme vedu. My síce máme vedu, máme Slovenský historický ústav, aj literárny ústav, aj výsledky ich práce sme tu doniesli. No ale napriek tomu tie styky a vzťahy udržujeme pravidelne, alebo z času na čas sa stretávame. V Bratislave sme už mali dvakrát stretnutia predstaviteľov slovanských matíc všetkých, lebo matica slovanské národy, ktoré nemali kráľov, tak si teda ustanovili matice a okrem Slovákov a Srbov sú matice aj Lužická, aj Moravská, aj Česká, aj Chorvátska. Potom sú matice slovenské na Ukrajine, v Srbsku. Takže je množstvo matíc, ktoré existujú, ale mne sa momentálne vidí, že najaktívnejšie sú srbská a slovenská. Sradne sa maticom slovočkom, ja želím da i to da istaknem. Vo veci spolupráce s maticou slovenskou chcem vyzdvihnúť aj to, že máme paralelné projekty. Napríklad Matica slovenská už realizovala slovenský biografický slovník, a to v 6 zväzkoch. My sme zatiaľ publikovali 6 kníh srbského biografického slovníka, ale projekt ešte prebieha. Predpokladáme, že úhrne budeme mať 12 kníh. Teda môžeme porovnať, kto na čom pracuje, ako pracuje, môžeme sa aj spolu podieľať na projektoch a tak vytvoriť niečo spoločné. Môj predlog je, da okupimo jeden tým istraživača i slovačke. Navrhujem, aby sme zoskupili tým výskumníkov zo Slovenska a Srbska, ktorí sa budú zaoberať literárnymi a kultúrnymi vzťahmi oboch národov. Periodicky, povedzme každý 4. 5. rok, vydáme publikáciu a tak po 20 rokoch budeme mať fond s početnými štúdiami.
Literárny večierok venovaný tvorivému opusu Miroslava Bielika bol prvým podujatím v rámci trojdňového kultúrneho programu. Literárna tvorba Miroslava Bielika je predovšetkým spojená s jeho odbornou knihovednou profesiou. Ako bývalý riaditeľ Slovenskej národnej knižnice Matice Slovenskej a potom aj predseda Matice Slovenskej, Bielik napísal početné publicistické texty a štúdie z oblasti knižnej kultúry a knižničnej vedy. Svoje odborné a životné skúsenosti využíva aj v literárnej tvorbe, básnickej a prozaickej. Som rád, že dnes na tejto pôde, posvetnej pôde, som mohol trochu viac hovoriť o poézii ako o odbornej činnosti. A že teda sme mali tú možnosť vypraviť novú knihu výberov z veršov Radomíra Andriča v slovenskom preklade pred 10 dňami na bibliotéke v Bratislave a dnes sme ju mohli prezentovať v Belehrade a je rozpracovaný výber z poézie Dragana Staniča, Ivana Neglišovca. Ja myslím, že to bude veľmi významný aj most, aj veľmi významný čin pre poznanie srbskej súčasnej poézie alebo literatúry na Slovensku a opačne. Podujatie pokračovalo prednáškou Matica Slovenska včera, dnes a zajtra s priliehavou výstavou matičných vydaní. Zámerom bolo komplexnejšie predstaviť túto ustanovizeň. O dejinách Matice Slovenskej od založenia po súčasnosť hovoril predseda Matice Slovenskej Marian Tkáč a jej edičnú činnosť predstavila riaditeľka Kránskeho múzea Zuzana Pavelcová. To Kránske múzeum má trošku historický názov, ktorý patrí ešte do starých stanov Matice Slovenskej, ale je to vlastne vedecké pracovisko, ktoré má na starosti styk a spoluprácu so zahraničnými Slovákmi a so slovanskými maticami. Naša práca sa delí na viacero pilierov, okrem teda vedeckej činnosti, zostavujeme ročenku Slováci v zahraničí, publikujeme, máme na starosti aj archív k Slovácich, a teda aj Slovákov žijúcich v zahraničí. No, potom sprístupňujeme a lektorujeme expozíciu k dielu a životu Jozefa Cigera Hronského. No ešte máme na starosti teda styk a spoluprácu so zahraničnými Slovákmi a snažíme sa starať o potreby Slovákov žijúcich v zahraničí. Návštevníci si mohli pozrieť aj dokumentárny film o dejinách Matice Slovenskej. Matica Slovenská, ochrankyňa slovenského národa. Stretnutie dvoch matíc uzavreli vo štvrtok, keď v galérii Matice Srbskej v spoločnom programe vystúpili súbor Víla a kultúrne centrum Pavla Jozefa Šafárika. Okrem pravidelných akcií, osobitné zľavy k sviatku Magmenina. Médius, stredisko dobrého nákupu. Pod strechou Národného domu v rámci Slovenského spolku Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove pôsobí aj Združenie pazovských žien. Spolok pazovských žien vlastne má dlhú tradíciu už 95 rokov a práve pred týždňom si ženy spomenuli na toto pekné jubileum. V roku 1921 spolok žien v Starej Pazove založila Ľudmila Hurbanová, ktorá celý život pracovala za národné ciele a za pozdvihnutie slovenského národa. Tiež považovala, že treba vzdelávať ženy a pomôcť im pri získavaní seba dôvery. K jubileu ženám gratulovala predsednička spolku Libuška Lakatošová, ako aj farár Igor Feldy, ktorý vyzdvihol, že sú ženy tie, ktoré nesú bremeno zachovávania a zveľaďovania národného povedomia. Anna Čovajová darovala združeniu svoj obraz, na ktorom sú znázornené pazovské ženy v kroji. Málo je písaných údajov o pôsobení žien, ale ako podotkla čestná členka Viera Šipická, vie sa, že oni boli vždy ochotné pomôcť a že boli spoľahlivé, ako čo zostali aj dodnes. Čokoľvek bolo potrebné urobiť, ak spolku, ak niečo pre spolkárov, pre divadlo, folklor, všetko. Na všetkom poli naveky boli tu ženy, ktoré chceli urobiť všetko, čo sa im vynaložilo.
aj pljetlija, višivali, šili, tak, roznorode, varili sa tu aj večere sa histali, keď boli tieto prehliadky, keď máme nejakých hostí, buď zo zahraničia, buď z našich hostí, naveky sme boli tu. Aj, vravím, aj keď som nebola predsednička, aj ako som ja predsednička, vždy sme ochotné výjsť v ústrety a hlavne vedenie spolku vždy nás poprosí. Okrem spomenutého, ženy sú aj kreatívne a prispievajú k zachovávaniu národnej identity. Sú ženy, ktoré chcú aj recitovať, chcú napísať niečo, jesto, ktoré sú aj aktívne, recitujú. Potom máme založenú aj spevácku skupinu, znamená aj v speve sa už ukázali. A čo vraj, nie sú len pre tie domáce práce, ale aj pre kultúrne. Tak znamená, navštivujeme aj iné spolky, výstavy, robíme aj same výstavy, keď sa nám ukáže aj príležitosť, keď máme miesta dosť. Tak sme si našu etnú izbu hore nainštalovali a všetko to vyniesli ženy na svojich pleciach. Byť Slovákom to nie sú slova. Byť Slovákom je stav. Byť Slovákom je dobré ráno. Byť Slovákom je matka po slovensky. Aj otec, aj syn, aj krv, aj mozole. Pred ženami sú veľké plány. Okrem príprav na vianočný večierok zahlasujú aj nahrávanie CD-čka a ich oslavu zväčšili hostky z Kovačice, Vojlovice, Hložian, Pivnice a Bačskej Palanky. Je to krásny jubilej, kedy Pazová oslavuje. A my taktiež polovičku utekáme za vami, za Pazovou, tak asi 40 rokov robievame to isté, čo naše zakladateľky počali. Sa to výšivky, ktorá je základná dielňa v našom spolku. A potom aj všetky tieto nové, tohto dobe roboty, čo sa z internetu a tak, rôzne suveníry a bavíme sa aj s takým, s týmto súčasným, ale hlavná nám je výšivka, slovenská Vojlovická. Máme cez rok viaceré tak manifestácie, ako čo sme teraz sem prišli, na oslavu 95. výročia založenia. My sme mali 10 rokov tohto roku od obnovenia, ináč aj my máme veľmi dlhú tradíciu spolok žien, ale v 2005. sme sa úradne registrovali ako spolok žien. A potom máme od počiatku roka máme prvú výročnú, potom máme ženskú zábavu. Ženy v Hložanoch sú najaktívnejší spolok. Máme až 17-18 spolkov, ale ženy sú tie, ženský spolok je ten, ktorý je najaktívnejší, má najviac manifestácií, aj sa pripája každému spolku, ktorý nás povolá na spoluprácu, alebo aj my povolávame. Súčasná doba vplývala na zmenu a hlavne postavenie ženy v spoločnosti a koľko sa tie z jednej strany zmenili, toľko aj zostali rovnaké ako vždy. Keď som sa zapojila do tohto spolku a zapojila som sa dávno, lebo už od svojich 6 rokov som v tomto spolku, ešte dávno, keď bola čítareň, keď môj otec tu chodili a čítali sa noviny do obedu v nedeľu, môžem povedať, že žena zostala žena. Nedarmo je povedané, že žena sú tri stĺpe v dome. Keďže sa žena emancipovala teraz má aj iné povinnosti. Ale popri tom zase všetko stihne. Tak môžem povedať, že niektorým ženám sa aj divím, zvlášť tým, keď ste videli, že dnes aké krásne tu pochúčky prichystali, mnohé, hoci aj starších rokov, ako čo som aj ja už, naučíme sa aj mnohé nové, nieže remeslá, ale mnohé nové prvky, ako sa čo varí, ako sa čo robí. Nielen, že prídeme sem a ostríme si jazyky, ale sa tu aj robí. A veľmi sa teším, keď naše ženy, ktoré keď prídu, keď si zaspievajú, ale tie starodávne slovenské piesne, znamená, že nezabudli na svoju pravlasť, nezabudli na svoj materský jazyk. V hudobno-poetickom programe vystúpil operný spevák Boris Babík a pazovské ženy ukázali, že okrem iného vedia aj recitovať a spievať. Nad hraniciami drevo rúbajú aj do trieskarní. Trieske padajú aj do trieska.
Táto nedeľa je prvou adventnou nedeľou. Otvára sa ňou nový cirkevný rok. Cirkevný rok sa začína adventom, pretože príchodom Pána Ježiša Krista nastáva nová doba, doba milosti, v ktorej sa stalo to, čo bolo prorokmi zasľúbené. Kresťania v tomto období žijú v znamení príprav na očakávaný príchod nášho vykupiteľa a spasiteľa Pána Ježiša Krista. Prvou adventnou nedeľou sa pre kresťanov začína obdobie adventu, prípravy na slávenie narodenia Ježiša. Nejde iba o to, aby sme pripomenuli historickú udalosť, ktorá sa stala pred 2000 rokmi v malej judejskej dedinke. Oveľa potrebnejšie je pochopiť, že celý náš život musí byť adventom, bdelým očakávaním nového konečného príchodu Krista. Advent je začiatok nového cirkevného roka. Samotné slovíčko pochádza od latinského slovka adventus, čo znamená príchod. A v tom zmysle máme dve roviny, v ktorých uvažujeme v tomto období. Prvá rovina je príprava na Vianoce, teda spomíname si na mnohé predpovede zo starej zmluvy o tom, že sa má narodiť spasiteľ sveta, Mesiáš. A druhá rovina je jeho druhý príchod ako sudca živých aj mŕtvych, čo vyznávame vo viere všeobecnej kresťanskej, že Pán Ježiš ešte raz príde sláve a moci už nie ako spasiteľ, ako útulné maličké dieťatko, ale ako veľký Boh, ktorý bude súdiť všetkých. Teda to sú tie dve oblasti, v ktorých sa pohybujeme. A ten adventný veniec symbolizuje a 4 sviece na ňom 4 nedele adventné. Tak ako dnes sme zažali prvú adventnú sviecu, tak na budúcu nedeľu, keď Pán dá, budeme mať druhú, tretiu a tak. A na konci celý veniec bude vlastne žiariť svetlom. A Ježiš Kristus povedal, že On je svetlo sveta a kto Jeho nasleduje, nebude chodiť tme, ale bude mať svetlo života. Takže to je taká krásna symbolika. Aj v Jánovom evanjeliu sa tiež píše, že svetlo prišlo na svet do tmy človek ľudského rodu, proste na túto zem, a tým svetlom je narodený spasiteľ Ježiš Kristus. Každá svieca niečo znamená. Prvá, ktorá sa zapaľuje v prvú adventnú nedeľu, sa volá nádej. Druhá mier, tretia sviečka sa volá priateľstvo a štvrtá, ktorá sa zapaľuje v štvrtú adventnú alebo zlatú nedeľu, volá sa láska. V tomto období sa veriaci v chrámoch schádzajú k modlitbám a zamysleniam, konajú sa v nich aj mnohé adventné programy. V tomto období sa zintenzívňuje náboženský život i v rámci nášho cirkevného zboru. Napríklad každý štvrtok o 6. hodine začínajú sa organizovať biblické hodiny, kde skúmame Božie slovo, a verím, že bude veľmi zaujímavé aj tohto roku, lebo chystáme rôzne filmy a rôzne také nekaždodenné prístupy pri zvestovaní Božieho slova. A pol hodiny skôr, znamená o 5:30, budeme nasvičovať nové alebo upevňovať staré pesničky. Tiež ten duchovný život sa zintenzívni aj tým, že na miesto raných modlitieb v útorok a v piatok o 8. hodine, ktoré bývali doteraz na fare, bude v istom termíne v kostole, budú rorátne služby Božie. Niekedy bola krásna tradícia, že húfne pazovský národ chodieval na tieto roráty, keď boli o 5:30, či ako veľmi čas ráno. A mnohí cirkevníci mi spomínajú, že ako to bolo až romantické, že sneh vial a oni ráno, ešte slnko nevyšlo, idú na tie rorátne služby. Teraz ťažko, že by nám niekto prišiel o 5:30, tak sú o 8:00. A tam budeme najmä tiež rozoberať tie proroctvá o príchode Pána Ježiša Krista a upevňovať si vieru. Dobre je v tomto období trošku uvažovať aj nad pominuteľnosťou tuzemského života, aj v tom zmysle, že sa rozhodneme dobrovoľne postiť sa. Evanjelická cirkev nevyradila pôst, ale ho ani nepredpisuje ako niečo, čo musí človek konať, ale je to na dobrovoľnej báze, proste kto cíti, že by aj na taký spôsob
si uvedomil svoju pominuteľnosť na tejto zemi a uvedomil si, že okrem toho, že chováme telo, potrebujeme chovať aj dušu svoju. Teda keď sa človek postí, tak je taký viacej hladný po tom Božom slove a siahne po ňom, číta a váži si proste aj ten kúštičok chleba, ktorý možno zje a podobne. Tak ak sme neskúsili toto, tak možno by bolo zaujímavé pár dní sa postiť a čítať si Božie slovo a uvidíme, že aké zvláštne duchovné hodnoty cez túto skúsenosť budeme objavovať. Tiež sa neorganizujú veselice, svadby a podobné veci. Proste tak sústreďujeme sa na príchod Pána Ježiša, či už na Vianoce, alebo jeho druhý príchod, ktorý nám zasľúbil, že sa stane ešte v budúcnosti. Napriek tomu, že roráty nie sú až tak navštívené v novšej dobe, počas adventných koncertov kostol býva plný. Presne tak, aj tohto roku budeme, keď Pán dá, mať v 3. adventnú nedeľu, to je 11. decembra o 6. hodine, humanitárny tohto roku ekumenický koncert, lebo okrem nášho domáceho chóru Tília mali by vystúpiť aj chór z Belehradu, z Srbskej pravoslavnej cirkvi a tiež zo Zemunu z Rímskokatolíckej cirkvi. Takže bude to pekná príležitosť, aby sme sa rôzni kresťania zjednotili v láske a spoločne vypočuli si pesničky, ktoré nás uvádzajú do vianočného obdobia. A ďalšiu nedeľu, potom 11., teda 18. alebo 4. nedeľu adventnú by mal byť v rámci nášho cirkevného zboru. Ja už môžem povedať tradičný vianočný bazár, ktorého sa veľa ľudí vždy zúčastní a je to krásna príležitosť proste niečo si zadovážiť, či už okrasy, alebo nejakú peknú literatúru, alebo vôbec prísť, stretnúť sa s ľuďmi, ktorí tiež tu budú a trošku zabudú na tú každodennosť a v atmosféri predvianočnej spolu sa radovať.
Na adventnom venci sa dnes rozhorela prvá svieca. Prvou adventnou nedeľou sa pre kresťanov začína obdobie adventu, čiže prípravy na slávenie narodenia Ježiša Krista, ktorý túžobne očakávame. V adventnom období sa každoročne v Slovenskom evanjelickom kostole v Starej Pazove konajú rôzne programy. Jedným z nich je aj Vianočný bazár, o ktorom nám v pokračovaní náboženskej časti viac povie Marina Baková, organizátorka tohto bazáru. Marina, vítajú nás. Dobrý deň všetkým. Tento Vianočný bazár stal sa už takou tradíciou v Pazove. No, navyky to tak začíname, že tradíciou 11. raz už organizujeme tohto roku, takže ak 11. raz znamená tradícia, tak je to už tradične naozaj. Bol organizovaný, zdá sa mi, aj v miestnostiach školy, aj na fare, kde bude tento raz? No, jeden rok bol, to prvý rok bol organizovaný v škole, potom nasledovný rok bol v Dome kultúry a odvtedy potom je organizovaný stále na evanjelickej fare. Už či na starej a potom keď sa uschopnili miestnosti na novej fare, to si pazučania pamätajú, je to už také necelé 10 ročí, ale zo pár rokov dozadu organizujeme v tej Čandrplávej takej budove, znamená pri Dome zdravia vo Farskom dvore. Bazár bude vlastne v poslednú adventnú nedeľu. Je to posledná? Ja som si ani neoverila. Zatiaľ je 18. decembra, tak nasledovná je už Vianoce. Kadiaľ prichádzajú združenia, zvykli sme si, že nie sú tu iba Pazovčania prítomní na tomto bazáre, ale aj z iných osad. Keď sme začínali, tak naozaj väčšina ľudí prichádzala, tých tvorcov, tých vecí, ktoré predávame, vlastne vystavujeme aj predávame na tom bazáre, prichádzali z rôznych krajov. Teraz sa to prevažne koncentrovalo na Starú Pazovu a okolie. Znamená, budeme mať aj, prevažne znamená zo Starej Pazovy, budú tu aj z Golubiniec, prídu nám aj z Báčkej, z Banátu zatiaľ sa ešte nik neprihlásil, ale vravím, koncentrované je tu, sme sa zozbierkali domáci výrobcovia, ľudia, čo tvoria ručné práce, suveníry a všetko na tému Nového roku a Vianoc. Ako býva navštívený v posledných rokoch, zvlášť tento Vianočný bazár, lebo v tomto rýchlom tempe života akoby aj všetky tie sviatky už trochu tratili aj na význame, ako keby sme sa im menej tešili. Jo, ja o tom naozaj nemám štatistiku, ako je to. Ja myslím, že to všetci sa snažíme v domácnosti organizovať a spamätať sa na tento sviatok už s obyčajami, na ktoré si spomíname jednotlivé rodine. Ale čo sa týka navštívenosti bazaru, tak ja som veľmi spokojná. Za tie 4 hodiny potrvá, znamená od 14. začíname, otvárame a potom kým sa nerozídeme, to je tak asi do 18. 19. Mám taký dojem, že prejde asi 500 ľudí, čo si myslím, že na jedno poobedie. A na Starú Pazovu je krásna navštívenosť. Len je vec, že by sa naozaj ľudia dozvedeli na čas. Teda spamätám ich aj cez Facebook, cez iné spôsoby, ako aj televízia, rozhlas. Ďakujem za to, že aj vy sa o to postaráte. Znamená, že by sa ľudia dozvedeli, že toho 18. po obede by bolo pekne, keď by sa zúčastnili aspoň svojou prítomnosťou. Lebo ten bazar, ako mu hovoríme, nie je iba predajného charakteru. Nemusí sa to niečo kúpiť, ale sa môže proste prísť, vidieť, lebo je to ako vystavovací priestor, teda volaj umelecký priestor, kde ľudia môžu vystaviť to, čo robili. A okrem toho, aj tohto roku bude ako od začiatku bazaru, teda taká bazárska reštaurácia, kde si ľudia za tú chvíľu budú môcť posedieť, popiť čajíček, kávičku, zjesť koláčik. Tiež sa nazdá, že toho roku budú také veľmi populárne šúšťovníky. A pre tých, ktorí do posledného dňa, možno aj v samý deň v sviatku pracujú, je to aj príležitosť, aby si ešte zaobstarali to, čo potrebujú. Na oslavu Vianoc možno aj kúpili pekný darček za niekoho. Tak bol ten bazár aj zamyslený zo začiatku. Znamená, aby to bolo to, čo je potrebné na jedličku, pod jedličku a na darčeky tým už blížnym, s ktorými sa stretneme za tie Vianoce. No ale teraz sa to tak ako zalepilo, že to rovno posledná nedeľa pred Vianocami, tak si ja myslím, budú môcť nakúpať aj medáčiky, tie jedlé veci, znamená, ktoré sa budú zopár viac koláčikov, že by bolo ich na rezervu za Vianoce. Lebo keď sa to organizuje
prvu adventnu nedjelju, lebo drugu je to už dosť ďaleko nakupovať si koláčiky, znamená na Vianoce, ale toho roku sme sa tak, sa nám tak stalo, že 18. je to ten týždeň pred Vianocami, takže sa môžu kupovať aj tie vo väčšom množstve tie jedlé veci. Adventné programy bývali vždy aj humanitného rázu, je to tak aj s týmto vianočným bazárom? No, pravda, že medzi ostatným jedným z motivom všetkých adventných programov je pohnúť na tú humánosť. Aj toho roku bude humanitárneho charakteru. Všetky znamená udalosti, ešte sa dozviete aj ostatných udalostí, ktoré budú, tak aj bazárske, znamená zozbierané príspevky z reštaurácií a od príspevku účinkujúcich, ktorí budú predávať svoje výrobky, tak celá zbierka ide na humanitný cieľ. Ďakujem za účasť v našej relácii. Teda 18. decembra navštívte Vianočný bazár. Môžete si tam aj niečo pekné nakúpiť, ale nezabúdajte, že adventná doba nie je len časom nákupnej horúčky. Má predovšetkým svoj duchovný obsah a vyzýva nás všetkých stretnutiu s Kristom v našom každodennom živote a pripravuje nás na jeho slávny druhý príchod. Vážení diváci, pomaličky doznieva dnešná relácia s vami a pre vás. Vysielanie kolážového typu, v ktorom sa snažíme, aby vždy bolo pre každého niečo a zaujímavé a aby to boli dôvody na nové stretnutie už o týždeň. Teda dovtedy pripravujeme pre vás nové obsahy a želáme vám, aby sa dovtedy nádej trblietala vo vašich domoch.